A udržať si ho, to je v dnešnej dobe umenie. Podľa farmárov je záujem o prácu v poľnohospodárstve slabý. Na jednej z fariem na Záhorí deťom vysvetľovali, ako veľmi je toto povolanie dôležité. Sedieť vo zajsnom traktore a sledovať, ako veľký stroj kosí, rozhadzuje či zbiera trávu. Deti zo súkromnej základnej školy z Limbachu si vyskúšali, aké je to byť vodičom poľnohospodárskeho stroja. No, v podstate sú to niečo ako kombajn napríklad, ale toto je sekačka, čiže ktorá nabere takéto tu kopy. No, čo je taká sekačka? Mesa! My sme si práve uvedomili pre tej prezentácii, že ako málo pozornosti venujeme tomu, že odkiaľ jedlo naozaj prichádza. A toto sú krásne príležitosti na také zastavenie a uvedomenie si, že naozaj na to treba prácu a tú prácu niekto musí robiť. Okrem sliepok na tejto ekofarme chovajú aj kravy. Pestujú rôzne obilniny, olejniny či zeleninu. O toto všetko sa stará 18 zamestnancov. Medzi nimi aj pomerne dosť mladých ľudí, čo vraj nie je až tak bežné. Nám sa našťastie vo väčšine regiónov darí zamestnávať aj mladých ľudí, ale celkovo ten efekt je taký, že na veľa, veľa farmách pracujú ľudia, hlavne už teda buď blížiaci sa, alebo už aj v dôchodkovom veku, lebo nemá kto iný pracovať. Najvyšší je vraj dopyt po dojičkách či krmičoch. Ale určite potrebujeme aj veľa mladých traktoristov, lebo aj to je v podstate dneska povolanie, kde práve tým, že sa pracuje s modernými strojmi, kde sa veľa využívajú moderné technológie, tak práve už aj tí starší traktoristi k tomu majú trošku aj odpor, kdežto tých mladých to práve na tom najviac baví. Vy máte koľko rokov, keď sa môžem opýtať? 33. Mňa to tak nejak baví vlastne od školy a aj som tu zapadol, takže som tu vlastne 14 rokov. Podľa údajov Slovenskej poľnohospodárskej a potravinárskej komory pracuje v poľnohospodárstve aktuálne asi 48 tisíc ľudí. Pred vyše 30 rokmi to bolo okolo 360 tisíc. Jedným z dôvodov je napríklad aj to, že ľudskú silu nahrádzajú mechanizmy. Popri tom ale stále zostávajú pozície, ktoré sa bez ľudí nezaobídu. Soňa Cipínová, Televízia Markíza.